Čaute ľudia, moje meno je Gerty a vítajte pri mojom ďalšom videu. Nachystal som si pre vás novú sériu pod názvom Náhľad do minulosti. Pôjde o to, že budem hrávať staré hry. Dnes, ako prvý a druhý diel, budem hrať hry z môjho detstva, čo som chodieval do školskej družiny. Boli tam staré počítače ešte s DOSovými hrami, takže to musím spúšťať cez DOSBox. Takže to asi nebude v takej kvalite, ako by malo. Ale nevadí. Začneme hrou Prehistoric 2, ktorú som v prvom ročníku hrával najradšej. Takže, dosť rozprávania, pustíme sa do toho. A jedeme. Beginner. Toto si ešte pamätám. Vlské oko. Počkaj. Tam hore myslím niečo je. Hej. Jo, jasne. Ó, dobre. Dobre si to pamätám. Ja mám niekedy pocit, že z týchto hier si pamätám viac ako zo školy. Ne. Ok, dobre, kašlem na to. Čo ma nájdeš? Ja aj život, jasne. No. Zmizni. Juhu, život. O, tam. O, hranolky. Jo. No. Dobre. Niekde tu, ak si dobre pamätám, by mala byť ešte nejaká tajná vec. Neviem, či nie tam hore náhodou. Jo, jasné. No, ale rozum nedostanem. Oprčic. Nevadí. Jo, safe. Tajná jaskinka. Dobre. Emry. Dobre. Šikovný. No. Tak. Áno. No. Na to som zabudol. C92E. C92A. To bolo tesné. Áno, toto je to hnusné zviera. Pokam ty skáčeš. Dobre. Tu ešte niekde niečo bolo, nie? Mám pocit, že áno, presne tu. Hranolky. Ale tu nie sú hranolky. No tam hranolky. Tu už je koniec levelu, akože? Jo, tak to už som prešiel. Dobre ja. Tak to som zvedavý, že všetko som nazbieral. No ty kokso. Ok, ideme na level 2. Level 2.
Čo len prídem, už mi niečo uberá životy. To je katastrofa. Toto ne, to som nechcel do prčic. Zažini. Ježiš, no, toto je tá zlá časť, si pamätám. Sadičko. Vždy som na to zabudol, ale že vždy. Som ho vždy odpinkol. Zabudol som na to, že tam sú veci. Dobre. Dobre. 3, 4, 7, 1. Jo, to čo bolo? To nejak zaseklo. No, up sa nedostanem, bohužiaľ. No tak. No dobre. Z tejto hry by už stačilo, si myslím. Ako ďalšiu hru tu mám Prince of Persia, alebo jak sa to volá. Neviem, jak sa to originál volá. Túto hru poznáte určite všetci. Toto je klasická hra. Ja som ale nikdy nepochopil, jak to mám hrať. Ideme dole. Tak. Viem, že tu niekde na konci sa nachádza meč. Ale nikdy som nepochopil, jak to mám hrať. No. Tak. Hlavne nespadne dole. Chytrolin. A tu sa mi pokaždé podarilo spadnúť dole. OK. Dobre. Ideme dál. OK. Dobre. No. No, dobre. Čo sa nachádza tu? Meč! Juhu! Shift. Áno, meč. Jak sa s ním bije, bojuje? No to. Jo, aha, tak asi ešte nemôžem. Hop. Teraz sa potrebujem dostať naspäť. No to bude problém. No, hovorím. Tak to presne asi je. Press button to continue. Mám už ten meč, či nie? Čo je tam dole? Ne, tu dole, čo je? Ne, ježiš, zlas tam. Neser ma. Ježiš. Choď už tam. No, vidíš to. Šikovný. Čo sa nachádza? Jo, aha. Ó, dobre, ja. Aha, tak nie. Čakať. Ne. No tak.
Mám vážne ísť naspäť. A čo sa nachádza tu hore? Prince of Persia. Tam je lektvár. A tam sa nedostanem. No tak. Ešte ma šikanujete. Ne, to som nemal robiť. To som zjavne nemal robiť. Poďare. Tam nie. Dobre. No. No toto zase nepreskočíš. No jasné. Klasika. Dobre, z tejto hry by stačilo, lebo ja fakt neviem, čo tu mám robiť. Fakt. Dobre, ako ďalšiu hru tu mám Prince of Persia 2. To sme hrávali tiež veľmi radi. Avšak je to už trošku ťažšie. Umri. Dobre. Umri. Dobre. Jak sa rozplacol. Ne, ja som nevybral meč. Meč. Umri. Dobre. Teraz tu bude jump, to si ešte pamätám. Jump. Dobre, teraz sem niekto skočí. Emry. Dobre. A ešte dvaja. Nie, jeden. Jump. Emry. Dobre, áno, dvaja. Dobre. Ne, on ma zabil. Poďme, zabil ho. Emry. Ne, on ma... Vy ste takí pakovia. Zemri. Dobre, kašlem na túto hru. Kašlem ja túto hru. Tak ako ďalšiu hru tu mám určite dosť známu hru. Šupaplex. To musíte poznať proste. Úplne geniálna hra. Tuto som hrával asi najradšej. Ide o to pozbierať všetky tie zakrútené veci bez toho, aby na vás padla tá vec. To som už pokakal. Som hodne pokakal. Pretože keď na vás padne, tak to vybuchne. Nečakané. Dobre, proste tento level som už prešiel. Ideme na ďalší. Bludisko. A áno, tí pozornejší si všimli, že ten šupaplex vyzerá ako Pac-Man. A nie, cestičku bludiska si vôbec nepamätám, ja idem úplne randomne. Kade sa dá? Nie. Kto bude slepé, tak ma porazí. No, to vyzerá nádejne. To vyzerá hodne nádejne. Že by som na prvýkrát našiel správnu cestu. Nie. A fakt? Dobre. Fakt som si to nepamätal. Takže. Stone Age. What is Stone Age? Ježiš, tento level neznáša. Čakaj. Dobre. To bol strašne ťažký level. No, už som to pokazil. Presne pre toto. Jaj, bože. Neviem, či som dokonca tento level prešiel. Zase som to pokazil. Bože môj.
sa tento level vôbec prejsť. Ja... Grr. Dobre. Bolo o chlop. Nie, zase. Ja to dám. Verím si. OK. OK. Do prčic. Ale to je bolo všetko z tejto hry. Takže ako ďalšiu hru som si pripravil hru Vlak. Túto hru musí poznať úplne každý, pretože to bola hra storočia. Úlohou je pozbierať všetky tie veci v tej mapke a dostať sa do tých dverí, ktoré vidíte vpravo dole, bez toho, aby ste vrazili do steny alebo sám do seba. Je tam 100 levelov presne. Myslím, že je tam 100 levelov. A každý level má svoje heslo. Vidíte, že keď dáte F4, tak môžete zadať heslo. Tým sa dostávate do jednotlivých levelov. Heslá sa vám zobrazia vždy po dokončení levelu. Ono sa to zdá byť veľmi jednoduchá hra, ale tie levely na konci sú mega ťažké. Toto boli ešte veľmi jednoduché levely. Tam je hlavne problém v tom nezamotať sa, pretože máte málo miesta na hýbanie a strašne veľa vozňov. OK, to bolo jednoduché. Leden. A hlavne v tejto hre problém s tým, že občas sa stane, že neposlúcha tlačidlo a vtedy môžete vyraziť jednoducho do steny. To sa mi stávalo na starej klávesnici v družine. Som dosť často narážal do stien. Strop. Pardon, pomýlil som sa, aj tých levelov presne 50. A našiel som si názvy tých levelov, tak si dáme napríklad 40. A už vidíte, že to už není také jednoduché. Tu sa už musí človek aj trošku sústrediť na to, čo robí. Najhoršie je, že tu už není priestor na manévre, čiže si nemôžete zatvoriť vchod svojimi vagónmi. To bolo dobré, to mi vyšlo. Homer. Posledný level som zistil, že má heslo Story. A to vôbec nie je sranda. Toto je najťažší level zo všetkých. A je fakt mega ťažký. Trvalo mi dosť dlho, kým som zistil, ako to prejsť. V družine teraz to idem zase od znovu, lebo si to absolútne nepamätám. Jo, to vyzerá celkom nádejne. Že by... Nie! Ježišmarja, som blbec.
Ale vidíte, že som to vyriešil na prvý pokus. Ale to je tým, že už mám 15 rokov a logika pracuje naplno. Predstavte si, keď som mal 7 rokov, čo to bolo. Spomenul som si na jeden level, ktorý som absolútne nevedel prejsť. Mal názov Horror, čo už hovorí sám za seba. To bol otrasný level. Ja som sa vždy niekde zasekol. Ne. A už som to pokazil. Ja to prejdem. A už som to pokazil. Ešte tento level musím prejsť. OK, dobre. Kašlem na túto hru. Už som z toho vyrástol. Dobre, tak sa majte a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute.